Dobrý deň, moje meno je Marek Holeš, som zo spoločnosti Full Profim a dneska si niečo povieme o tom, ako si skontrolovať izbu predtým, ako sa v nej ubytujeme. Po príchode do hotelovej izby si nechávame batožinu na neutrálnom mieste. Najlepšia je kúpeľka, pretože je to veľmi ďaleko od posteli a je najmenší predpoklad, že by sa tam ploštica nachádzala. Kontrolu postele vykonávame tak, že si nadvihneme madrac a skontrolujeme si spoje, či sa tam náhodou nenachádzajú ploštice, prípadne exkrementy alebo vajíčka. Následne nadvihneme plachtu a takisto prekontrolujeme lemy. Takto skontrolujeme všetky 4 rohy postele. Po kontrole postele sa zameriavame ďalej na napríklad stolík, ktorý sa nachádza pri posteli. Takisto dôsledne skontrolujeme poličku, ktorá sa nachádza nad postelou. Špeciálne si dáme pozor na závesy, kde sa nachádzajú lemy. A takisto prezrieme aj elektrickú zástrčku. Keď ste si skontrolovali izbu a našli ste tam niečo podozrivé, či to boli malé vajíčka, čierne bodky, prípadne ploštice, kontaktujte hneď hotelový servis. Toto všetko však nemusíte robiť, pokiaľ nájdete v hoteli logo našej spoločnosti, je to zárukou, že hotel je pod trvalou starostlivosťou proti izbe.